s tebou takto nehovoril. Snažím sa len, aby ďalší náš deň a nebol o tom istom. A to je dôvod, prečo gratulujem českým hokejistom. Domnievam sa, že v prekvapeniach spočíva istá sila. Bol by som rád, keby si ma aspoň raz prekvapila. Chcem vás počuť za každým dňom. Urobme pár prekvapení, veď je to ľahké, držme bafem a ja vám povolení. Za každým dňom, veď každý deň nemusí byť každý. Ja len dúfam, že to bude navždy. Keby ja som bol ten strom, pod mojou kávou by páriček dajci, ty si moja prvá. A ty môj prvý si